Je tu ďalší diel série Anglicky s tým. V dnešnej lekcii sa budeme venovať prítomnému času. Young. Mladý. Sister. Sestra. But. Ale. Poland. Polsko. Night. Večier. Night. Poland. Polsko. Here. Tu. Family. Rodina. Brother. Brat. Where do you live? Kde žijete? She works in France. Pracuje. She works. Vo Francúzsku. In France. Where do you work? Kde pracujete? Alebo kde pracuješ? Loves. Miluje. Loves. I am in Germany, but Nora is not here. Ja som v Nemecku, ale Nora tu nie je. I am in Germany, but Nora is not here. Som v Nemecku, ale Nora tu nie je. Kite. Šarka. Kite. Where do you work? In France or in Poland? Kde pracuješ? Vo Francúzsku alebo v Polsku. I am from France. Som z Francúzska. I am from France. But he loves Prague. Butter. But. Ale on má rád Prahu. On miluje Prahu. Are you also from Poland? Are you also from Poland? Ste tiež z Polska? Kde pracujete? Where do you work? Nie, som z Francúzska. No, I am from France. Ja nie som. No, I am not from France. Zameral som sa na to Francúzsko a nevšimol som si, že tam nie som.